Medvedí bratia 2. Prebudzam sa do rán, privítam nový deň, vďaku mesiacu vzdám. Cez noc strážil môj deň, pre dušu väčší dar nepoznám. Ako to, čo v sebe ukrývam, tak veľký duch, vypočuj môj hlas. Vstúp k nám zázrak, príď slnečný lúč. Láska je krásna, pozri sa vôkol, k nej máš všade kľúč. Pomôž! Pozor, ide za nami! S Bohom! Musíte nám pomôcť! Nie, neskoro už ide! Veď som ti povedal, že to nie je losica. No, ale zozadu tak vyzerala. Čo to do vás vošlo? No, teraz je obdobie v roku. Jarná horúčka. Jarné čo? No veď chápeš, keď tie vtáčiky... Áno, a včeličky. No, a losice. Veď vieš, ako to myslíme, keď povieme losice. Áno. Neobzeraj sa, lebo tvoje dievča je späť. Pozri sa! Uvidíme sa neskôr. Zázrak, príď slnečný lúč. Láska je krásna, pozri sa vôkol, k nej máš všade kľúč. Úžasné! Skúsme to ešte raz.